si aj ja ochutnať kapučko. Možno budem objektívny. To si ešte rozmyslím. Pena, aha. Mlieko bolo, pena. OK, 94%, konec bude. Aha, pekne premiešané. Latte art nástroj. Krásny latte art nástroj. Dobrý barista, dobre nastaví stroj. Teraz po urobení mliečného nápoja si pýta stroj rýchly preplach mlieka. Čo je super vec kvôli hygiene. Urobíme jednoduchú vec, že toto prehodíme do tejto dieročky tu a stlačíme OK. Stroj vlastne vytlačí to mlieko z tej hadičky, čiže zostane to potom čisté. Pretlačí horúca voda, pretlačí to mlieko. Úplne. Super. Takže hygienický paráda.